Ahojte, kamoši! Viete, že zvieratka môžu mať naozaj akúkoľvek farbu? Veru, žltú, zelenú, červenú, môžu byť aj strakaté. Ja vám teraz niektoré z nich predstavím a spoločne sa pritom naučíme farby. Biela. Pozrime sa najskôr na oblohu. Biela holubica. A ešte jedna. Jej. Toto je o dosť väčší biely vták. To je labuť. A keď chce, zletí z oblohy a zapláva si. Na gazdovstve môžeme nájsť veľa bielých zvieratiek. Jej, biela ovečka, jahniatko. Aj kozička môže byť biela. A najbelší je sneh. A zvieratka, ktoré žijú v zasneženej polárnej krajine. Napríklad polárna líška. Je iná ako tá, ktorá žije v našich lesoch. Alebo ľadový medveď. Vďaka bielej farbe ho na snehu takmer neuvidíte, že? No, kde je? Žltá. Toto malé húsatko je krásne žlté. Keď vyrastie, bude z neho biela húska. Aj toto kuriatko je žlté. Ale len kým je malé, veľká sliepočka bude už mať inú farbu. V záhrade môžeme uvidieť síkorku. Je to vtáčik a má žlté brúško. Nezabudnite jej v zime nasypať nejaké semienka, lebo pod snehom si ťažko hľada potravu a bola by hladná. V záhrade alebo na ulici môžete uvidieť slimáka. Väčšinou má farbu podobnú žltej. A žlté zvieratka žijú aj v mori. Napríklad takýto morský koník. Oranžová líška. Jej kožušok je prevažne oranžový a žije v našich lesoch. Aj veverička tam žije. Jej farba je tiež oranžová. Tento vtáčik s pekným oranžovým brúškom sa volá hýl. Môžete ho vidieť aj v našich záhradách. Aj toto zvieratko môžeme vidieť v našich záhradách. Mačička. Táto je oranžová a hovoríme tomu ryšava. A ešte častejšie vidíme mačičky v dome, v nejakom peliešku. Ak by ste niekedy cestovali do Ázie, do Indie, mohli by ste v džungli stretnúť tigra. Taká veľká oranžová mačička. U nás ho môžete vidieť v zoo. A v oceáne môžete stretnúť túto milú oranžovú rybku. Volá sa klaun očkaty, ale vy ho asi poznáte ako Nema. Jej, oranžový kráb. To môžete vidieť, ako si vykračuje po pláži. Rúžová. Toto malé prasiatko je rúžové. Aha. Ale len kým sa takto nezašpiní v obľúbenom blate. Tento vysoký a štíhly vták s dlhým krkom sa volá plameniak. Môžete ho stretnúť v Afrike. Je celý rúžový a má dlhé nohy. A v Austrálii zasa môžete vidieť rôzne papagáje. Tento sa volá rúžový kakadu. Červená. V strednej a južnej Amerike môžete zase stretnúť tohoto krásneho farebného papagája. Volá sa ara. Krásne červená je hlavne jeho hlava a brúško. Tohto červeného bodkovaného chrobáčika isto poznáte. Lienka 7 bodková. Každý kohút má na hlave červený hrebeň a na brade červený lalok. Aj sliepka ich má, ale o dosť menšie. Moriak má zase červenú hlavu a červenú hrboľatú kožu na krku. Zo zobáka mu visí taký červený kožený strapec. Modrá. Pál. Je krásny vták. Má modré telo nádhernej modrej farby. Známy je hlavne vďaka svojmu krásnemu chvostu. Krásne modré perie má aj modrý papagaj ara. Žije hlavne v Južnej Amerike. Má veľmi silný zobák. V modrom mori môžeme vidieť aj modré rybky. Napríklad trňovec pestrý. Ale vy túto Nemovú kamarátku určite poznáte ako rybku Dory, že? V mori môžeme vidieť aj medúzy. Niekedy vyzerajú ako hríbiky alebo ako balóniky a môžu mať aj modrú farbu.
A samozrejme, aby sme nezabudli, modrý kožušok má aj Múrko. Aha, aký je mekučký. Zelená. Žabky sú zelené. Napríklad táto rosnička. Kvak, kvak. A jašteričky. Aha, aké má prštiky. Jej. Pri našich jazerách a riekach môžeme vidieť uja káčera. Má krásnu zelenú hlavičku. Tým sa odlišuje od tety kačky, ktorá je hnedá. Zelenú farbu môže mať aj krokodíl. Pozrite, aké má zuby. A tiež had. Tento zelený sa volá mamba. Je pekný, ale pozor, jedovatý. Stretnúť ho môžete v Afrike. Veľa zvieratiek v našich lesoch má hnedú farbu. Napríklad medveď. Vie sa výborne šplhať po stromoch. Aha, aké má zlatučké lapky. Ale aj veľké pazúriky. Hnedý je aj jeleň. Pozrite, ako sa píši svojimi parohami. Ježko je tiež hnedý. Poznáme ho podľa pichliačikov na celom chrbátiku. Rys vyzerá ako mačička, ale je to šelma. Na uškách má chumáčiky chlupov. Zajačík rýchlo beha a má dlhé uška. A veľmi často je hnedej farby aj koník. Má krásnu hrivu, podobnú vlasom a tiež dlhý chvost. Šedá. Slon. Je to obrovské zviera. Žije v Afrike a v Ázii. Slon má veľké uši, dlhý chobot a pokrčenú kožu šedej farby. Aha. Nosorožec žije v Afrike. Má na nose obrovský roh. A malý nosorožec má malý roh. Ale narastie mu. Nemusí sa báť. V mori môžeme vidieť delfína. Veľmi rád skáče vysoko do vzduchu a je veľmi múdry. Sú miesta, kde si s delfínmi môžete zaplávať. Sú veľmi priateľské. Jej. Šedé sú aj britské mačičky. Sú hebučké, dosť veľké a veľmi priateľské. Čierna. Pod zemou žijúci krtko je čierny. Má krátke nožičky s dlhými pazúrikmi. Používa ich na hrabanie. Podľa týchto kopčekov, ktoré sa volajú krtince, viete, že krtko navštívil vašu záhradu. A v záhrade môžete stretnúť aj drozda. Ak je tento vtáčik čierny, ide o uja drozda. Má oranžový zobáčik. Čierna je aj vrana. Má čierne perie aj čierny zobák. A je veľmi inteligentná. Gorila žije v Afrike. Nevoláme ju opica, ale ľudoop. Je veľmi veľká a silná. Čierny panter. Ah, aký je krásny. Je to jaguár, ktorý je zafarbený na čierno. Výborne beha a šplhá po stromoch. Žije v Strednej Amerike. Strakaté zvieratka. Najznámejším zvieraťom s pruhmi je zebra. Sú čierne a biele. Pruhovaný je aj tiger. Má čierne pruhy na oranžovom kožúšku. Žirafa je zase škvrnitá. A je aj veľmi vysoká. Takto vyzerá malý leopardík. Ňuňu, aký má kožušok so škvrnami. Žije v Afrike. Tento škvrnitý jaguár práve oddychuje. Medzi najpestrofarebnejšie živočíchy patria motýle. Keď bude teplo a budete medzi kvetmi, nezabudnite sa dobre obzerať. Možno uvidíte niektorého z týchto krásnych farebných motýľov. Aha, aj toto dokážu. Veru. Chameleón je známy tým, že dokáže meniť svoju farbu. Trochu ako kúzelník. Farby chameleónov sa môžu meniť od zelenej, hnedej, čiernej, bielej, smotanovej, žltej až po modru. Sú na ňom zaujímavé aj ďalšie veci. Napríklad, každé jeho oko sa môže pohybovať samostatne a pozerať iným smerom. A majú tiež strašne dlhý jazyk. Môže byť dlhší ako ich telo. A svoj dlhý chvost vedia takto pekne zrolovať do špirály. Svet zvierat je naozaj pestrofarebný. Kamaráti, v
Všímajte si zvieratka okolo seba a môžete si pritom opakovať farby, ktoré ste sa naučili. Čauky, mňauky!